Spomenul som, že ty súťažíš od roku 2008. Zažila si veľa súťaží. Ak by si mala teraz odpovedať na otázku, ktorá súťaž bola pre teba najradosnejšia, ktorá priniesla najväčšie sklamanie, čo by si mi odpovedala? Tak najradosnejšia určite prvé majstrovstvo Európy juniorské v roku, myslím, že 2011, ktoré boli v Donecku. Na majstrovstvách Slovenska som sa umiestnila na druhom mieste, kde som sa nominovala na tie majstrovstvá, ktoré som nakoniec vyhrala, teda absolútnu víťazku, tak to bolo pre mňa také milé prekvapenie, lebo som to vôbec nečakala. Keďže to bola prvá súťaž, nevedela sa, čo mám očakávať. A najhoršie sklamanie bolo asi, keď som vyhrala majstrovstvá Slovenska a nenominovali ma na majstrovstvá Európy v Rusku, pretože nominovali pretekárku na 5. mieste. Tak to bolo pre mňa asi také najväčšie sklamanie. Ešte, ja si na to pamätám, to bolo rok 2011, 2011 správne. V Tiumeni to bola veľká súťaž. Pamätám sa aj na to, že niekoľkokrát som hovoril, že kvôli čomu neposlali teba, ale poslali súťažiacu z 5. miesta. Proste bola to hamba pre Saxt, že niečo také dopustila. No ale myslím, že potom sa zmenili tie nominačné pravidlá. A myslím, že v tom nasledujúcom období sa už nikdy nestalo, že by dievča, ktoré skončilo na 4. 5. mieste, cestovalo a víťazka ostala doma. Myslím si, že to tak je. Ale mňa to práve, že ma to nakoplo dopredu, lebo som chcel všetkým dokázať, že ja na to mám a že ďalší umiestnenku si vybojujem, tak neviem, ma to tak nakoplo aj vlastne. Poďme si povedať o tom, ako vyzerá tvoja aktuálna strava. No tak momentálne začínam raňajky, vločky s proteínom, to mám každý deň. Počkaj, vločky s proteínom, ja som počul, že vločky s proteínom nie je veľmi dobrý sacharid kvôli tomu, že obsahujú kadečo, čo nie je vhodné pre ľudské telo. Tebe vločky zrejme neškodia, tak? Nie, mne práve že vyhovujú. Myslím si, že na mňa dobro pôsobia, nemám s ním žiadny problém. Takže zatiaľ si dávam vločky s proteínom. No a potom celý deň vlastne nejaké mäso so zeleninou. No a podľa potreby sacharidy ja si to nejako nevažím, ani nemerám, ani nič. Idem proste podľa pocitov. Ak mi je ťažko, zahmlieva sa mi pred očami, tak si pridám sacharidy. A ak vládzem, ide mi to dobre, tak sacharidy už nepridávam. Z čoho čerpáš sacharidy okrem raňajok, kde vlastne si povedala, že používaš ostatné vločky? Vločky z proteínu. No buď si dám rýžové chlebiky, alebo rýžu. Zemiaky. To už vôbec, to už som vysadila asi pred mesiacom. Čo sa týka zeleniny, čo uprednostňuješ? Tak čo sa týka zeleniny, zjem všetko okrem kukurice, hrachu. Už by sa v diete nemalo. A najviac mám rada čínsku zeleninu mrazenú. Tu robím na všetky spôsoby. Meso. Koľko mesa denne zješ a aké meso? Meso striedam, hovädzie, kuracie, sem tam ryby. Neviem to odhadnúť, lebo doladím to vždy s nejakým ešte proteínom, takže ako kedy podľa potreby, niekedy 300 gramov, niekedy 400. Čo sa týka úpravy stravy, to by ma zaujímalo, ty si dobrá kuchárka alebo ti niekto varí? Tak nevarí mama, keďže som celý deň v práci, aby som to nestihla. Takže mama je dobrá kuchárka. No ja viem, že mama je aj tvoj veľký fanúšik, nezmenilo sa to, stále ti fandí. Stále a ešte viac a viac. Takže mamu pozdravujeme. Ako vyzerá aktuálny denný režim Adely Ondrejovičovej? Takže stávam asi o 4:45, dám si rýchlo raňajky a bežím do práce. Keďže to mám asi 30-35 minút autom, tak musím tak skoršie stávať. Tréningy začínam s klientami okolo 6:30. Vlastne podľa toho, ako mám klientov, si zariadím aj tréning a to kardio. 40 minútové druhé. No a niekedy to zvládnem až večera, niekedy pomedzi tréningy, ak mi nejaký vypadne, alebo ak mám náhodou hodinu voľnú, tak idem ešte rýchlo na kardio a nejako to sa snažím zvládiť, aby som to všetko stihala. To znamená, že celý čas si v podstate v práci, v posilovni? Celý čas som v práci a končím okolo 7 väčšinou. No a niekedy teda nestihnem do kardio, tak dám si ešte doma bicykel. Počúvaj, si veľká hviezda slovenského a svetového body fitness. Zaujímalo by ma, či máš nejakého sponzora. Tak momentálne nemám nikoho.
Dúfam, že ak by som chcela ísť medzi profíkov, tak sa to zmení. To znamená, že celú tú prípravu, všetky náklady súvisiace, povedzme, v danom klase si hradíš z toho, čo zarobíš ako personálny tréner, tak? Tak. Uh-huh. Nejaké doplnky, aby som povedala úplne všetko, dostávame od asociácie, keďže som v reprezentácii slovenskej, takže nejaké doplnky výživové dostávame od tej asociácie a takisto cestu na majstrovstva sveta nám budú hradiť z asociácie. Keď treba povedať to, že to hradia nielen teba, ale hradia všetkým súťažiacím. To sú pravidlá, ktoré platia pre SAXT. Čiže kto cestuje na Európu, ale na svet, automaticky má hradené cestovné. Ak je v A-týme. Teda A-tým. Tak, uh-huh. ak je v A-týme. Bečko si to musí hradiť a v prípade, že dosiahne dobrý nejaký výsledok, tak tie peniaze sa mu v nejakej alikopnej čiastke vracajú. Hovorila si o tom, že budeš štartovať na Arnold Classic. Chcela by si sa nominovať na majstrovstvá sveta, ale ja viem, že si dala prihlášku ešte na jednu súťaž. Akú? Takže idem do Fínska na Nicole Wilkins Cup, ktorý bude, myslím, že 12. oktobra vo Fínskom Lahti. Tak nejak, to by sme mali cestovať zrejme spoločne, tak uvidíme, že ako sa ti bude dariť. V tomto roku budeš mať 3 šance na to, aby si získala pro kartu. Majstrovstvá sveta, ak ťa nominujú, Arnold Classic, kde vlastne už si kúpila letenku a je isté, že tam budeš štartovať. A súťaž v Lahti, kde vlastne takisto absolútna víťazka získala pro kartu. Ak by sa ti to podarilo, kedy by si sa objavila pro divízii? Už budúci rok, alebo dala by si si nejakú pauzu, aby si si doriešila to telo do profesionálnej podoby? Tak to ešte neviem teraz momentálne povedať. To by som asi riešila, až keď získam tú pro kartu. Dobre, ja budem držať prsty, nech sa tie plány naplnia. Ďakujem pekne za rozhovor a pripomeniem, na telefónnej linke som mal Adelu Ondrejevičovú, veľkú hviezdu slovenského a svetového body fitness. Adela sa zúčastní koncom oktobra prestížnej súťaži Arnold Classic Europe v kategórii amatérov. My tam takisto budeme, takže budeme pozorne sledovať a držať aj prsty. A ja verím, že prsty ti budú držať aj poslucháči Izlabs Rádia a návštevníci portálu Izlabs. Ďakujem pekne za rozhovor a prajem všetko dobré. Ďakujem, dovi.